Dvakrát výstrel to znamená len jedno, a to, že tam bol nejaký pohyb pri štarte. Ale všimni si, že tento raz Kala neobyšli dobre, lebo Marian ten druhý väčšinou má okria strieľa do neho. Áno, áno, už tu bolo pár prestrelených falcov. Slovenské spoje, no. Videli sme to. My sme to počuli, pretože...